Takže čaute všetci a ja vás idem môjho ďalšieho videa. A dneska, 16.11. mám narodeniny. Narodeniny máš. Takže môžete mi do komentárov napísať všetko najlepšie, ak chcete. No, a ja som si tak spomenul, ja som raz vydal presne také jedno video, že ohodnotil som svoje videá, kde som vlastne spravil tier list mojich videí, takže som sa rozhodol, že ho spravím znova. No predsa len od tej doby sa už veľa vecí zmenilo, proste vydal som veľa nových videí, takže poďme na to. Ak môžete vidieť, už tu mám svoje videá a je ich celkom dosť, takže poďme ich teda hodnotiť. Ako prvé tu máme, že nemôžeme hovoriť polocenové hlášky, no, to by som dal do Bčka, to je proste taký priemer, no. Potom ďalej Hardcore s otcom part 3. Podľa mňa toto je najlepší proste part Hardcore s otcom, pretože proste otec tam viacej rozpráva, má to 10 minút proste. Potom The Bridge s polocanom, to je tiež celkom dobré, aj keď je to už tak trošku narýchlo vymýšľaný nápad, to je tiež celkom dobré. Trolenie hráča na polocanovom serveri. To je už také trošku priemernejšie, ale stejnak je to dobré video. Každopádne S-ko je tu najlepšie a D-čko je tu najhoršie, ak by ste ešte nevedeli. The Bridge. Ahojte všetci, ja som Polocan a dnes to bude The Bridge. B. Trolenie polocana, toto samozrejme S-ko, to je proste nádhera. To je parádne. Ak ste to nevideli, tak si to chodte pozrieť, vyskočí vám toho aj v karte. Plním vaše úlohy, to je tiež super video. Nights in the Forest, to je už také trošku do Bčka. Polocan AI part 2, Bčko, lebo proste mohol som ho tam proste viacej troliť. Ja som ho tam moc netrolil. Myslel som si, že ho budem, hovoril som, že ho budem proste troliť, ale proste netrolil som ho. Bohužiaľ. Hardcore s otcom part 2, to je B. Bad Wars 1 block, to je C, pretože proste ako edit je dobrý, ale ja keď si pozrite ten začiatok toho videa, tak sa mi proste zdám taký znudený, proste taký, neviem, ako keby sa mi to točiť nechcel, proste, takže poviem, že takto, že čaute všetci a ja vás vydám môjho ďalšieho videa. Proste taký bez emócií, ako keby neviem. A potom tým spraví číslo 2, to je Ačko, to je dobré. Polocan mi zostal video, to je dobré tiež. Toto je tiež dobré. Toto Cčko, proste ten mikrofón tam mám prebustený a je to také, no. Môj otec hrá Minecraft Bad Wars, to S-ko proste. S-ko je to dobré. Vždycky som chcel byť Polocan, to je také proste priemerné video proste, ale proste je to také trošku divné. Bad Wars s Polocanom, to tiež proste také priemerné. Toto je asi najlepšia, jedna z najlepších proste reakcií na moje staré videá zatiaľ, sa mi zdá. Potom Ask číslo 2, to je tiež dobré. Chodím na Random Survival server, ja som za to, že sa to nevolá Random Survival servery, tak za to ide do Bčka. Tento príbeh je smutný. Ako, pardon, ale Cčko, lebo proste to video mi príde proste také, no. Že proste sa mi do toho moc nechcelo, no. Sorry, Polocan. Block Drop, to je Ačko, to je dobré video náhodou, ale existuje aj lepšie. Setup Tour, seriózny, ten proste Bčko, mohol som tam viacej rozprávať o komponentoch toho počítača actually. Ach jaj, teraz sa dostávame k tým starším videám, no toto, proste a tento Ask proste Cčko, ten není až taký dobrý. Lepší je ten druhý podľa mňa. Ja Brawl Stars, to som už vymazal by the way. Dčko proste. Fuj, příšerné. Toto tiež Dčko, pretože proste príde mi to také, no proste 10 minút mi to príde proste, že tam proste som taký znudený. Však počúvajte sami. Čaute všetci a ja vás vítam u tohto ďalšieho videa a dneska sme tu na nejakom serveri, ktorý som našiel na internete. Ja fakt neviem, čo to je za server. Každopádne toto video nie je žiadne platené promo. Sice tu som poprvýkrát mal proste skin Jamesa s tým Rocket, ale nie, proste, príde mi to proste také znudené. To čo je, že 46 FPS, čo? Ani mikrák tam dobrý moc nemám, potom toto som im posielal samozrejme do... Prečo ja mám stále ten syndrom, že si myslím, že sa to volá, že toto som im posielal. Ono sa to nevolá, toto som im posielal. Fú, dobre, ale stejnak to ide sem do Dčka, lebo proste je to také, toto ide do Cčka, je to. Ako je to v pohode, môj setup C. Tej som ho dal do SK preto, lebo to proste je ironické, ale kebyže mám ohodnotiť kvalitu videa, tak proste také, no. Pasa na Polocana C. Existujú o mnoho lepšie videá. Joj, tak toto ide do D. Ty kokos, tak toto ide do Dčka, kámo. Reagujem na Polocanové videá, fuj. Kámo, chudák Polocan. Ja som ho tam proste disoval na... Ja vám to ukážem, počkaj. Ako dobre, síce to vyšlo po celej večnosti, ale no proste není to až také dobré video. A tuto aj komentár som dostal proste, že a ty máš rád Polocanka? Si nenávidíš ho, lebo z tego videa nevím, jak sa to pse. A pravda je, že som ho proste v tom videu aj disoval len kvôli tomu, že si myslel, že My Little Pony je blbosť. Kámo, ja som bol taký, joj. No proste ja som vtedy mal rád My Little Pony, ako môžete vidieť. Proč ja? A on to proste si myslel, že to je blbosť. Proste My Little Pony už ani nepozrávam. Dobre, pokračujeme v tier liste, už tu máme už tu máme posledných 5 videí. Toto proste trolím Kida na Bad Warsoch, toto som samozrejme vymazal, lebo to je odpad, kámo. Teraz vám to idem ukázať, hneď teraz proste. No, tak pozerajte sa na to proste. Čaute všetci, vítam vás u mojho nového videa. Ak sa divíte, prečo mám skin princezný look. This
is not okay. This needs to stop now. To sme len na začiatku a už sa mi to zdá strašné, áno? A teraz, toto som náš proste úžasnú pasáž. A teraz. Tímujme. Nie, nebudem tímovať, nie s niekým, kto nepozerá My Little Pony. No proste, som tam nejaký proste takto, že nie, počkaj! Tuto napríklad. Môj obsidian! Proste som taký, ja neviem, jak to povedať, proste preafektovaný, že môj obsidian! Že do Dčka to ide, samozrejme, do Dčka. Akože táto náhľadovka je hnusná, ale video proste obsah je dobrý celkom. Ale aj keď mám tam proste My Little Pony skin nejaký, ktorý som si vytvoril a vôbec to tak ani nevyzerá. Proste mikrofón horší, ale aj tak je to dobré video. Toto je tiež dobré video. No a toto, ja to dávam do Ačka. Ani nie kvôli tomu obsahu, ako tomu začiatku. Idem si to teraz pustiť, takže poďme na to. Takže čaute všetci a ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Áno, takže čaute všetci a ja vás vítam u môjho ďalšieho videa, to je sound effect, ktorý používam v mojich videách. OK, takže toto je finálna podoba tier listu, toto som dal sem do SK, lebo sú to proste dobré videá. Toto som dal do Ačka, pretože proste už sú to dobré videá, ale majú nedostatky. Toto má nedostatky na miniatúre. Alebo viete čo, toto dám do SK, Toto som dal do Ačka, preto proste už niekedy sa mi to zdá proste také unáhlené to video. Dobre, takže toto je finálna podoba tier listu, to som už hovoril, ale to nevadí. Sice toto video bude mať asi nejak len 15 views, lebo proste tier listy u mňa nejdú, mňa ide skôr Minecraft a také ďalšie veci, ale to nevadí a toto video proste aspoň som chcel aktualizovať svoj názor k tomuto videu, toto som si až teraz všimol, že som si to proste zabudol stiahnuť náhľadovku na to, ale dal by som to niekde do Bčka, lebo proste, áno, proste z tých reakcií, proste tuto z Dčka som mohol proste ukázať viacej proste tých reakcií, lebo ja som ich vystrihol proste, takže toto by som dal do Bčka, alebo proste neviem, ale toto je vlastne aktualizácia k tomuto videu, pretože proste už tu mám oveľa viacej videí, než som mal v dobe točenia tohto videa a taktiež proste môj názor na niektoré sa možno zmenil, takže tuto máte a toto bude teda všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte like, odber a uvidíme sa v ďalšom videu, takže zatiaľ čau.